Čaute ľudia, ja vás vítam pri mojom ďalšom videu. Dneska som si povedal, čo robiť, keď sa nudíš. Po prvé, po druhé, hrať futbal. Go! Potri. Slanské rezy. Učenie. Nuda. Debilina. Byť leva. Ešte raz. Po 6. Poď, ty delino. Ty debil! Debilko si prostý. Po 7. No makaj. Do Boha. Dá tam iný film. To sa nedá pozerať len to. Vychádzať z nejakej dementiny. Fuď. No to je tvoje. Dávam to na YouTube. Fotím sa. Kreslím si. A to je zlé do Boha. Pozrite sa na to. Zlé, že? Čo som stihol. A pre dnešné video je asi všetko. Lúči sa s vami Bezgam TV a čaute.